spravodlivosti a súdnu radu, aby konali a aby vyvodili zodpovednosť v jednom konkrétnom prípade, v prípade, o ktorom asi pred mesiacom rozhodoval Ústavný súd a Ústavný súd skonštatoval, že na okresnom súde v Michalovciach sú netolerovateľné prieťahy v súdnom konaní a dokonca tieto prieťahy označil za také závažné, že sťažovateľovi pred Ústavným súdom, teda človeku, ktorý sa nemohol domôcť spravodlivosti, priznal odškodné vo výške 5 000 eur. My si myslíme, že ak je súdna rada a ministerstvo spravodlivosti principiálne a rovnako náročné na všetkých sudcov, tak by takýto závažný prípad prieťahov v konaní malo preveriť a malo vyvodiť dôsledky voči konkrétnemu súdu alebo konkrétnemu sudcovi. Ten prípad trvá vyše 12,5 roka. Je závažný aj tým, že doteraz nebol pravoplatne skončený, pretože Krajský súd v Košiciach zrušil pôvodné rozhodnutie okresného súdu Michaloviec z roku 2008. Vrátil konanie späť na okresný súd, čiže hrozia pri rovnakom postupe okresného súdu znova súdne prieťahy. A je tam ešte jeden zaujímavý fakt, že sudca si po veľmi dlhom čase, ktorý mal tento prípad na stole, vyžiadal dokonca čas navyše, aby mohol napísať rozsudok, teda nenapísal rozsudok ani v zákonnej lehote. Ústavný súd konštatuje, že sudca, ktorý pripravoval tento rozsudok, je JS a podľa verejne prístupných informácií je na okresnom súde v Michalovciach iba jeden sudca s týmito iniciálkami a to je Jozef Soročina. Čiže navyše žiadame ministerku spravodlivosti, aby preverila, či ide o tohto sudcu, či ide o jeho konkrétne zavinenie v tomto prípade a aby potom vyvodila dôsledky voči nemu aj ako predsedovi súdu. Myslíme si, že ak sa ukáže, že Jozef Soročina ako predseda súdu nesie osobne zodpovednosť za takéto obrovské prieťahy v konaní, tak je absurdné, aby v mene štátu riadil súd a zodpovedal za jeho čestné a profesionálne konanie. A navyše ministerku žiadame, aby vymáhala aj túto škodu, ktorú konkrétny sudca alebo súd spôsobil štátu tým, že nekonal včasne, aby im vymáhala od konkrétneho sudcu, pretože jej to zákon umožňuje. Alebo teda takúto informáciu, o takéto konanie môže požiadať predsedu Krajského súdu v Košiciach. Koná voči sudcom, ktorí sú kritickí voči tohto ministerstva a Najvyššieho súdu. Ako si to vysvetľujete? Ja si naozaj myslím, že disciplinárne konania, ktoré v súčasnosti prebiehajú, sú šikanózne, sú namierené proti kritikom a slúžia na zastrašovanie sudcov, na to, aby sudcovia neboli odvážni a nekritizovali stav v justícii. Čiže ide podľa mňa o takú názornú ukážku, čo sa môže stať sudcom, ktorí budú kritickí voči súčasnému vedeniu. Myslím si naozaj, že ak teda ministerka spravodlivosti a súdna rada, predseda súdnej rady sú principiálni a stoja si za svojimi verejnými vyjadreniami, tak by mali konať aj v takomto prípade. Jozef Soročina je verejný zástupca blízky predsedovi Najvyššieho súdu a aj ministerka spravodlivosti. Nejaké signály a ministerka spravodlivosti nevieme, ten Ústavný súd rozhodol 12. novembra, my sme toto rozhodnutie našli na internete a nemáme žiadne vedomosti o tom, či sa ministerstvo spravodlivosti alebo súdna rada ním zaoberali. Práve preto chceme byť aktívni a chceme ich k tomu vyzvať. Ste si myslí, že ten blízky vzťah medzi predstaviteľmi ministerstva a Najvyššieho súdu a pánom Soročinom práve dôvodom preto, prečo má povedzme prečo voči nemu vedenie zažmuruje oči, pretože to si je sledujúšie voči Čiže ja si nemôžem dovoliť komentovať, či existuje alebo neexistuje blízky vzťah. Každopádne, keď minister spravodlivosti ešte vtedajší minister spravodlivosti Štefan Harabín vymenoval Jozefa Soročinu do funkcie predsedu okresného súdu v Michalovciach, tak povedal, že je to jeden úžasný sudca a keby sme takých mali viac, tak by bolo na Slovensku veľmi dobre. Takže už to samotné podľa mňa ukazuje, že minister Harabín si váži prácu Jozefa Soročinu a toto konkrétne rozhodnutie Ústavného súdu môže byť výzvou pre bývalého ministra Harabína a terajšieho predsedu súdnej rady, aby prehodnotil tento postoj Jozefovi Soročinovi. Ak sa samozrejme ukáže, že on osobne nesie zodpovednosť za tieto prieťahy v súdnom konaní. Ak pán Soročina vyjde z tejto záležitosti bez akýchkoľvek škrabancov,
Toto sú zatiaľ všetky zákonné kroky, ktoré máme k dispozícii a ktoré chceme využiť. Každopádne si myslíme, že niekto tie prieťahy v súdnom konaní zavinil a ústavný súd to úplne jasne konštatuje, úplne jasne hovorí, že tie prieťahy vznikli vinou okresného súdu v Michalovciach, že sú netolerovateľné a že sú nepochopiteľné. Z celkovej dĺžky konania 12,5 roka, 4,5 roka súd nekonal bez akejkoľvek viny účastníkov alebo náročnosti konania iných faktorov. Čiže minimálne tá škoda, ktorá štátu vznikla tým, že musel zaplatiť 5 000 eur za takýto postup okresného súdu, tak by mala byť podľa nás vymožená. To nie je podľa mňa absurdné, aby sa na ňu skladali daňoví poplatníci. Neviem tak bližšie, o aký prípad išlo. Jediné informácie, ktoré môžeme čerpať, sú z nálezu ústavného súdu. Je to prípad